S vami je vždycky náhodou naladený Vojta Trojta z vás pri dnešnom tutoriáli. Ten tutoriál je, ako stiahovať platinné hry zdarma. Čo na čo budete potrebovať? Google a možno SD kartu, nie som si. Takže do Google si napíšete toto si všimajte, to je APK Market Land a ono by vás to mohlo hodiť na túto stránku APPC Funds. Túto stránku odporúčam stiahovať, mne to ide a som s tým fakt spokojný. Sem keď pôjdete zvolať, dáte to volať, to tam nemusíte zvať. Vy si to stiahnete a proste otvoríte to ikonka. Na niektorých telefónoch hneď alebo tabletoch hneď až prvé. Tak teda čuknete si na jednu z týchto hier. Pardon, spravedlňujem sa. Jedna z týchto hier, ono sa to stiahne. Tak a ideme si vyskúšať, či to fakt funguje. Takže, keďže chystáme plnú dvojku, Five Nights at Freddy 2, tak stiahnem Five Nights at Freddy 2. Mám minútku, to je platina, ale plná verzia je ale demo verzia môžete vidieť, že je zdarma. No. A my chceme teda plnú verziu, tu je Five Nights at Freddy. Môžete vidieť, že to stojí 2,45, to je veľa. Takže ideme dole, dáme zdieľať. To sa vám vyhodí Gate APK Market. A tu máte Gate a tu máte obrázky. Na Gate. A z týchto od jednotky po trojku, z týchto troch môžeme vybrať akékoľvek chceme prídu. To je podľa toho, aký máte silný telefón. A Android. A pamäť. A vlastne túto hra sa nám odpočíva od 5 sekúnd a dáme skip this ad. Keď sa nám takto vyhodí sa na túto stránku, ale nezostane tam biele, tak vám to ide a pokiaľ vám tam zase biele vám vyhodí, že aplikácia sa toto a toto, tak to musíte ešte raz preinštalovať. Takže takto bude sa mi to stiahnete k tomu ozem. Stiahnuté a ono sa vám tu vyhodí toto. Máte akú platenú, to vám ide, ale zdarma tie vám nepôjdu. A tu sa môžete inštalovať, ale musíte mať zapnuté dynamické zdroje, inak si ich musíte nastaviť. On sa vám to tak bude inštalovať podľa toho, aká je veľká aplikácia, teda aká je veľká, aká je grafika, no proste viete. Takže tak. Chvíľočku počkáme. Ja predstavám, keď to už bude. Ok, takže už nehľadám, pretože to už nepotrebujem. A to je na tutoriálu všetko. Pokiaľ sa vám páčilo, dajte like. Pokiaľ chcete pokračovať, dajte like, odber, komentár. Ak sa vám nepáčilo video, dajte dislike. Ja sa učím a čusa.